Do kým prichádza nový film Banger, pri Loviciach sa prevrátil autobus s 29 cestujúcimi a Kanye West pokračuje v provokácii. Tentokrát sa pustil do Hailey Bieber. Babie leto je v plnom prúde, ja verím, že si slnečné počasie užívaš plnými dúškami, no teraz sa už pohodlne usaď, pretože dnešné Fresh News sú pripravené. Vitaj pri ich sledovaní. Tieto Fresh News ti prináša Eko. Ďalšia nehoda na cestách. Pri Loviciach sa dnes prevrátil autobus s 29 ľuďmi. Týždeň plný hrozivých dopravných nehôd nekončí. V stredu popoludní zrazil opitý vodič v Čadci matku s dvoma dcérami. Dnes sa v obci Bohunice pri Loviciach prevrátil autobus s 29 ľuďmi. Oznámili to v skupine Dopravný servis pre okres Levice. Správu už potvrdil aj hasičský zbor na Facebooku. Všetci ľudia sa už nachádzajú mimo autobusu. Zraneným poskytli prvú pomoc hasiči a autobus zabezpečili proti požiaru. Online šikana zo strany repera Kanyeho Westa pokračuje, jeho novým terčom je Hailey Bieber. Kanye West si v najnovšom príspevku na Instagrame stihol pochváliť svoje mikiny s extrémistickým nápisom a kopnúť si do niekoľkých celebrít naraz. Schytala to však najmä Hailey Bieber, ktorá repera nahnevala tým, že podporila editorku Vogue Karefu Johnson. Haileymu manželovi Justinovi tak Kanye odkazuje, aby si svoje dievča prišiel zobrať skôr, než sa nahnevá. Celý škandál odštartovala módna editorka, ktorá trička s nápismi White Lives Matter označila za formu násilia. Vogue cielené útoky repera a šikanu editorky odsúdil a okrem toho potvrdil, že sa Karefa Johnson osobne stretla s Kanyem, kde mu znova úprimne povedala svoj názor. V Bratislave sa odohrala premiéra filmu Banger. Na to, ako to tam vyzeralo, sa môžeš pozrieť v šajmovej reportáži. Mladí muži, mladí králi, jestli chceš mít všechno, co ostatní by si přáli a nechat své protivníky v dáli, udělej banger. Film Adama Sedláka je unikátnym pohľadom do 21. storočia cez optiku mladého dealera drog, ktorý akurát začína s rapom a zháňa peniaze na feed od Sergeja Barakúdu. Na Slovensku rap jako ešte víc vybouchl, že rapeři sú ešte väčší hviezdy než v Čechách, bo sa to aspoň říká. A ja neviem, jako téma drog myslím, že na Slovensku taky docela populární, ale myslím si, že na Slovensku sú lidi víc nejsou tak tolerantní jako v Čechách, to aspoň můj pocit. Okrem Sergeja sa vo filme predstavil aj Adam Mišík, Marcel Bendik či David Černý. Film mal byť pôvodne seriálom, avšak nakoniec sa Adam Sedlák rozhodol inak a vybral si aj netradičný spôsob točenia. Že ja som chtěl, aby ten film nevypadal na schvál jako pěkně, aby to bylo takový ošklivý, nedokonalý, syrový, autentický a nějak to dávalo smysl to točí na ten iPhone, protože každý mladý člověk je takhle zvyklý konzumovat vlastně audiovizuální v obsah, takže to je v něčem to vypadá vlastně hrozně jako autenticky. Ty to vlastně, každý to vlastně vnímá. Adam Mišík si hlavnou postavu užil, bál se najmä toho, aby dokázal autenticky stvárnit tvrdého chlapca z Prahy, čo predáva jejo. Myslíš si, že predaj drog funguje rovnako v Prahe, tak jako se to znázornil vo filme? Tak jo, vychází to z nějakých jakoby reálných postav, takže myslím, že to je dost autentický. Pri natáčení jednej scény sa dokonca štáb dostal do problémů s policiou, nakoľko točili iba na iPhone, celý problém sa vysvetloval oveľa ťažšie, avšak situácia dopadla cool. Tak vlastně Marcel, můj sidekick ve filmu, který Ládík se jmenuje ve filmu, tak měl udělaný vlastně zorničky falešný, jakože vypadal, že je pod vlivem drog a byl jakože pocený a jezdili jsme po Praze, točili jsme průjezdy a zastavili nás jako policie. Vytáhli Marcela z auta, prohledávali ho, prostě nechtěli to pochopit, že točíme film. Film Banger si můžeš v slovenských kinách pozrieť aj ty, ak si ho už viděl, daj vědět, jako se ti páčil. Známa pornoherečka Lana Rose vyhlásila, že porno je vraj 100% falošné a najradšej by ho zakázala. V otvorenom rozhovore znovu kritizuje pornopriemysel, vraví, že herci sú ako cirkusanti a iba sa pretvarujú. Dodala, že sama ani nemá rada sex a keby mohla, pornografiu by vyhlásila za nelegálnu. V podcaste The Skinny Confidential rozpráva aj o zlom zaobchádzaní s hercami a herečkami a o hrozných pracovných podmienkach. Jeseň je v plnom prúde, no a značka Topánok Eko ti v spolupráci s influencerkou Lenkou Poláčkovou predstavuje najnovšiu kolekciu, inšpirovanú neustálým pohybom a slobodou cestovania.
Obľúbená značka obuvy Eko si na natáčanie svojho nového spotu ku kolekcii Eko Nouvelle pozvala influencerku a vášnivú cestovateľku Lenku Poláčkovú, ktorú poznáme predovšetkým skrz jej Instagramový profil ako Lenku Vacval. Práve ona a jej mamina sú hlavnými postavami spotu, ktorý vznikal v krásnych priestoroch Zochovej chaty v Modre. Hlavným cieľom kampane je prepojenie značky Eko so slobodou cestovania a neustálým pohybom, ktoré má Lenka jednoznačne v krvi. Cestovanie pre mňa asi životný štýl. Ja trávim v podstate celý svoj život na cestách, ale je to do veľkej miery taký nástroj seba spoznania sa, seba prekonania, trošku takého ľahkého diskomfortu a je to pre mňa spôsob, ako si budujem taký životný nadhľad, pretože keď človek na cestách zažije nejaké extrémy, tak potom ho to, že niekde čaká, alebo že sa mu niečo v živote nepodarí, až tak nerozhodí. Ako poslednú cestu do neznáma si uskutočnila? No, moja cesta do neznáma bola práve cez Peru, ale bol to taký akože veľký extrém, pretože to neboli žiadne ako turistické veci. Bolo to naozaj miestami, kde Peruanci v živote nevideli Európana. Aj napriek extrémom, ktoré zažíva Lenka na svojich cestách, sa vždy rada vracia domov, s čím sa jej spája práve aj Eko. Vo svojej novej kolekcii dba značka opäť na komfort, kvalitu či nadčasový dizajn, čo vyzdvihla aj samotná influencerka. Eko má pre mňa v podstate spojenie skôr s takým tým, že sa aj pekne oblečiem, že aj premýšľam nad tým, čo si dám na seba, že možno vyrazíme niekam do mesta a podobne. Taktiež to je pre mňa aj také synonymum nejakej kvality, že si poriadím nejaké topánky, ktoré sú pekné, ktoré mi vydržia aj dlhšie, ako napríklad len jednu zimu a podobne. Medzi najnovšími kúskami Eko Nouvelle nájdeš aj štýlové šnúrovacie čižmy, ideálne práve do jesenného či zimného počasia. Viac už z celej kolekcie hľadaj na ich web stránke www.sk.eko.com. Dnešné Fresh News sú na konci, ty si užívaj zvyšok krásneho dňa, no a my sa vidíme opäť v pondelok.